Dobrý deň. Haló. Pane. Ahoj. Coj. Ahoj, počuj, mám problém. Čo máš, ty more, problém? Ale s autom mám problém. Ja s autom? A čo treba, chlape? Čo budeme prezúvať? Není to až taký problém, ale potreboval by som intervalový servis urobiť. Oleje, filtre. Kámo, aj termostat ti bude treba nový, toto je čistý mínus. A to není od slnka? More, kto je mechanik, ty alebo ja? OK, pardon. No veď preto. A neboj sa, chlapec, vybavíme. A zotrvák ti netreba? No, ja neviem, či treba. A jasné, že treba, more. Ale neboj sa, vybavíme. A ešte som mal problém so zadným kolesom. Zozad? Nie, som blbý. To je kokot. Tak teraz už budeme aj prezúvať.